Ja sa nečudujem, no a je prekvapivé, že u nich len väčšina zamestnancov v tej firme, podľa mňa u nás väčšina Slovákov, musí ťahať druhé zamestnanie, aby uživila svoje rodiny. No. Si zober taký predseda parlamentu, Boris Kolár, ťahá jednu šichtu v parlamente, aby uživil svoje rodiny, tak ešte aj tuším, ťahá vleky niekde na Donovan. Ale treba si na to dávať veľký pozor, lebo ja mám kamaráta, ktorý raz tak išiel za svojím zamestnávateľom, mal pocit, že není ohodnotený, no, ako by mal byť, a hovorí, tak sem hovorí, viete, ja od vás nechcem nič, ja len chcem, aby moja práca bola zaplatená tak, akú má reálnu hodnotu. A on sa na ňom pozeral a hovorí, viete, ja by som rád, ale zákonník práce ma nepustí pod minimálnu mzdu.